Čaute, vítam vás u môjho ďalšieho videa. Teraz som tu s pánom Dominikom. Hello. A teraz ideme ako vždycky zo školy. No, Ako vždycky z tej posratej školy. presne tak. Ale občas je tam aj prdel. Dneska sme mali fajne telesnú. To bolo super. Takže na chvíľočku Takže sme tu naspäť po malom strihnutí. Strašne malo. Vidíte, koľko sme sa vzdialili od školy. No, mali. Veľmi ďaleko. Celých 22 schodov. Takže toto je bytovka, pozrite sa. Pána Imoda toto. Áno, idú toto nech býva. Môj spolu... Pozerajte videa, som tam zasa ja. Presne tak a ja. Len poznáte, chcú cigania bez domovci čipsy? Asi nie, ale nevadí, takže si to pozrite, je to od Ilmonda Tota. A dajte hovoriť momentálne, keď sa toto nakrúča, je na YouTube len jedna časť. Presne tak. Takže zase menší strih. Takže sme tu zase po malom strihnutí, veľmi malom. A teraz nám pán Dominik ukáže taký true face. Businessman. Takže nedívte sa na nás, že máme mikiny a bundy, je tu na fakt zima. Fakt. Fakt, je horúco jak v pekle. Presne tak, ako. Takže ako vidíte, tu na 6. alebo 7. poschodí býva pán Ilmondo Toto. Tak a nezabudnite dať u mňa odber. Takže... Neviem. O čom bolo toto video? Alebo o čom Ja tohoto pána vôbec nepoznám. Ja ho vôbec nepoznám. Ako sa voláte? Dominik Truthfaceák. Tak a teraz nám ukáže kvetok. Karate na kvietku. A môžeš nám povedať, čo je to za kvetok? Pojďte pani, to bol váš. No, a teraz ešte čo by sme tu také našli? Takže základný